máš všetko, čo máš. Našiel si lásku a tak ju stráš. Boh klope na dvere, kým svet spí, onaj v noci deň, a dnes aj ty tiež sním. Čas je príprav na Veľkú noc. V týchto dňoch častejšie navštevujeme chrám Boží. Cítime to predsviatočné ticho. Zamýšľame sa nad Golgotským krížom. Tak každý útorok a piatok pozbudzujeme naše duše v kázniach hostujúcich evanjelických farárov na večierkach v chráme. Aj útorok, aj v piatok zoskupili sa veriaci privítať najprv pána farára Jaroslava Javorníka s delegáciou z Hajdušice a potom pána kaplána Branislava Kulika s delegáciou z Bielého Blata. Tak dnes si vám predovšetkým pozdravím pri tejto návšteve od všetkých našich bratov a sestier. To stretanie je veľmi dôležité, ako aj teraz sa stretávame, lebo nás ono povzbudzuje však a dáva nám nádej, že nie sme sami, dáva nám povzbudenie v tom slova zmysle, že ako cirkevné zbory máme samozrejme pri tých návštevách sa pozbudzovať vo viere a aby naša viera rástla, nie aby upadala však. Naši cirkevníci tiež, tak ako aj u vás verím, pôste intenzívnejšie sa stretávame, intenzívnejšie bdieme pri slove Božom, ktoré nám dáva silu, aby sme naozaj v tých bojoch o lepšiu a kvalitnejšiu samozrejme cirkev dosiahli aj zajtrašok však. Mávame samozrejme v našom cirkevnom zbore štvrtkom a sobotou tieto večierky, biblické hodiny. Biblické hodiny sú u nás viacej tak voľnejšie, kde sa môžu otázky postovať, kde sa môže hlbšie do toho, proste štúdine dať do toho textu. A sobotou máme klasické a tradičné večerné služby Božie, kde sa vykladá slovo Božie klasickým spôsobom. Tak odkaz ten, ktorý patrí samozrejme pôstnej dobe, je to samozrejme, boj proti všetkým tým zlým mocnostiam, s ktorými bojujeme. Pôste predovšetkým veľa Božieho požehnania cez Ducha Svätého, ktorý potrebujeme, aby sme premohli všetky tie ťažkosti, ktoré nás dočkajú v každom pôste, ako aj v tomto samozrejme. No, ako som už povedal, pôst je vo svojej podstate príprava na Veľkú noc. Teda odkázal by som im lepšie sa duchovne teda pripravať, čítať intenzívnejšie písmo, spievať z nášho spevníka a preskúmávať svoje svedomie, preskúmávať svoju minulosť, vyrovnať sa, ak sú nejaké dlhy z minulosti, pomieriť sa s nepriateľmi, aby sme mohli s čistým svedomím potom prijímať Sviatosť Večere Pánovej. Veriaci v chráme, zložené ruky, modlitba, slova písma svätého. Dvakrát do týždňa slovo Božie kázané hostujúcim farárom pozbudilo možno zarmútené srdce. Tomu šťastnému dalo väčšiu silu, potrebnú nádej a lásku Božiu dokázalo. Po večierku stretnutie pokračovalo v sieni zborového domu, kde bolo prichystané pohostenie a lepšie spoznávanie seba samých.